Predstavte si objekt taký obrovský, že v jeho tieni by zmizla celá naša slnečná sústava. Presne takýto gigant sa ukrýva hlboko v súhvezdí Poľovné psy pod nenápadným názvom TON 618. V 50. rokoch minulého storočia astronómovia hľadali modré hviezdy v našej vlastnej galaxii. Pri prehľadávaní nočnej oblohy si všimli bodku s veľmi zvláštnym svetelným spektrom. Vtedy ešte netušili, že sa pozerajú na jeden z najvzdialenejších bodov vo vesmíre. Až neskôr technológie potvrdili, že tento modrý bod vôbec nie je obyčajná hviezda. Skutočná podstata tohto objektu zostala dlhé roky zahalená tajomstvom pre jeho obrovskú vzdialenosť. Dnes vieme, že svetlo z tohto objektu k nám letelo viac ako 10 miliárd rokov. To znamená, že ho nevidíme taký, aký je dnes, ale v jeho dávnej minulosti. Pozeráme sa na vesmír v čase, keď boli prvé galaxie ešte len vo vývoji. Aby sme vôbec zachytili toto starodávne svetlo, potrebujeme mimoriadne citlivé rádioteleskopy a observatóriá. Zariadenia zachytili obrovské množstvo energie, ktoré by žiadna bežná hviezda nedokázala vyprodukovať. Táto vzdialenosť robí z tohto objektu mimoriadne vzácny pohľad do ranej histórie kozmu. Vďaka tomu dokážeme lepšie pochopiť podmienky, aké vládli vo vesmíre pred mnohými miliardami rokov. Extrémna svietivosť tohto objektu pochádza z obrovského akrečného disku, rotujúceho plynu a prachu. Hmota v tomto disku sa trením zahrieva na milióny stupňov a žiari do okolia. Tento žiariaci systém pohľcuje okolitú hmotu a vytvára tak jav známy ako kvazar. Kvazar TON 618 svieti tak silno, že prekonáva svetlo stoviek miliárd bežných hviezd. Jeho jas úplne prekrýva svetlo celej galaxie, v ktorej sa táto obrovská štruktúra nachádza. Uprostred tohto žiarivého víru sa skrýva supermasívna čierna diera s nepredstaviteľnou gravitačnou silou. Silné magnetické polia v okolí disku môžu vystreľovať prúdy častíc s rýchlosťou blízkou svetlu. Tieto procesy patria k najenergetickejším javom, aké sme doteraz vo vesmíre dokázali pozorovať. Samotná čierna diera v centre tohto kvazaru má hmotnosť desiatok miliárd našich slnc. Radí sa tak medzi tie najmasívnejšie a najväčšie objekty, aké astronómovia kedy zaznamenali. Ak by sme túto čiernu dieru umiestnili do stredu našej vlastnej slnečnej sústavy, jej horizont udalostí by siahal ďaleko za obežnú dráhu Pluta a všetky známe planéty. Vzdialenosť svetla, ktorú prejde za niekoľko dní táto čierna diera, prekonáva svojim obrovským priemerom. Vedci odhadujú, že jej priemer je viac ako 100-násobok vzdialenosti medzi Zemou a Slnkom. Pri takomto objeme sa bežné predstavy o fyzikálnych rozmeroch menia na čistú abstrakciu. Je fascinujúce predstaviť si gravitáciu, ktorá dokáže udržať pohromade takto obrovský kozmický systém. Štúdium tohto giganta nám pomáha testovať limity súčasných teórií o raste čiernych dier. Vedci stále hľadajú odpovede na to, ako mohli takéto hmotné objekty vzniknúť tak skoro. Pozorovanie vzdialených kvazarov je pre modernú vedu oknom do samotných počiatkov nášho vesmíru. Každé nové meranie nám prináša presnejšie údaje o rozložení hmoty a energie v kozme. Technológie budúcnosti nám snáď umožnia nahliadnuť ešte hlbšie a s ešte lepším rozlíšením. Extrémne objekty tak slúžia ako prírodné laboratóriá na skúmanie základných síl našej reality. Pohľad na nočnú oblohu nám tak neustále pripomína, aký obrovský a neprebádaný je náš vesmír. Práve preto TON 618 nie je len ďalší rekord v katalógu. Je to stopa po období, keď sa prvé veľké galaxie ešte len formovali. A čím presnejšie zmeriame takéto kvazary, tým lepšie pochopíme, ako mladý vesmír tak rýchlo vyrástol. Ešte jedna vec robí TON 618 takým zaujímavým. Nie je to iba veľké číslo v tabuľke. Je to otázka pôvodu. Ak bola táto čierna diera taká hmotná už v mladom vesmíre, potom musela rásť neuveriteľne rýchlo, alebo vznikla zo zárodku, ktorý bol oveľa väčší, než si pri bežných hviezdach predstavujeme. Existuje viac možností. Možno sa v ranom vesmíre zrútili obrovské oblaky plynu priamo do masívnych čiernych dier. Možno sa menšie čierne diery zrážali a spájali. A možno kvazary ako TON 618 zachytávame práve vo výnimočných obdobiach, keď hltajú hmotu tak intenzívne, že na krátky čas prerastú celé svoje okolie. Preto astronómov nezaujíma iba samotný rekord. Zaujíma ich, čo tento rekord prezrádza o tom,
ako rýchlo sa formovali prvé galaxie, hviezdy a čierne diery. TON 618 je ako extrémna fosília z čias, keď sa vesmír ešte len učil vytvárať svoje najväčšie štruktúry. A hoci ho voľným okom nikdy neuvidíme, jeho svetlo nesie správu starú miliardy rokov. Keď ho dnes meriame, v skutočnosti čítame jeden z najdramatickejších odkazov mladého kozmu.